dovolte mi ako krstnému otcovi, aby som sa prihovoril v mene otca Petra, ktorý na nás dáva pozor z nebička. Možno by to povedal takto. Vždy som vedel, že tento deň príde, no teraz, keď som tu nad vami a vidím svoju dcéru, krásnu nevestu, moje večné srdce je plné emócií. Viem, že život má svoje vzostupy a pády, ale sme presvedčení, že vaša láska vám dá sílu čeliť akýmkoľvek výzvam, ktoré prídu. Aj keď prídu všedné dni, starosti z práce alebo choroby, nezabúdajte, že sa môžete o seba oprieť, povzbudiť a oddychnúť si v milujúcom objatí. Nech je váš prvý krok spoločným životom navždy tým najšťastnejším rozhodnutím.